Vítám vás pri mojom ďalšom videjku. Máme tu zase Minecraft. Áno. V dnešnom Minecrafte si už dokončíme tento náš krásny bazén. Bazén, jak by som to povedal. Hej. Akože, dá sa to uznať za ten bazén, hej. Keď sa mi podarí, tak vám potom ukážem, ako to vyzeralo na začiatku, hej, toto tu všetko. No, ale teraz určite dáme timelapse, to akože sa nemusíme pýtať. Dáme timelapse, nazbieram hlinu a potom to pokladám tu, do toho miesta. A potom budeme robiť ďalšiu vec. A to už nechám na prekvapenie, takže užite si timelapse. Eyes in the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through.
Tak, zrobił sam to dla mnie. A teraz zrobimy na kubie, gdzie sa najmy, a potem sa vrhneme na tú poslednú časť. Možno si niektorí hovoríte, že viete, čo to bude. No ale uvidíte. No, toto sa mi zíde. Som neviem. No ale teraz musím porozmýšľať aj. Z čoho to zrobím? Andezitu nie, kameňa. Asi z kameňa to bude najlepšie. No, potom nejaký naťažím kameň, to je jasné. Mám kde čo ťažiť na kameň. Takže, zoberieme kameň, ale ešte sa najeme. To máme tu. Tak. Tu ma nie. Tu na. Štulovať nie, mrkvičky si dáme. Stačí. Tak. A ideme si zrobiť. Ešte to piesok asi nemám pri sebe, čo? Nemám, tak potom to opravím. Ideme si zrobiť tobogán. Presne tak. To by v bazéne malo byť. Aspoň si myslím. No. Už to mám premyslené, ak by to mohlo ísť. Len uvidím, jak to tu napostavím, no. Preto berem kameň. Preto berem kameň, no. Takže, rovno robíme tak, že dáme ho takto do stredu asi. Tak. By som to dal tu. Možno premerám. Jak to pôjde, hej. Máme 1, 2, 3, 4, a dáme približne takto. Tak to je takto. Dobre, takže tak. A tak. Tak, paráda. Dobre. Tak to bude tak. A to druhé bude tu. Tak. Paráda. Už máme začiatok. Tak či tak sa musím vyspať, takže si to ček pozrieme. Či to môže byť takto? Ja si myslím, že hej. Ale ešte to do tejto strany predĺžim. Určite to bez kameňa, bo keby som to tam dal piesok, tak ten piesok proste spadne. On sa tam neudrží. Takže sa vyspíme. A ideme pokračovať stavaní. Takže ako som povedal, toto tu ešte zväčším. Predĺžim o jeden blok, to by asi OK. Bude asi najlepšie. Dobre, môžeme pokračovať. Ja som pozeral, či nahrávame. Až kontrola musí byť. Takže, máme tak. A tak. 1, 2, 3. To by mohlo byť. Takže, tak. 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 Tak, dobre. Stúl. Tu a tu. OK. A teraz ide tá najťažšia časť. Som zvedavý, jak ju zrobím. Dať tak, že toto. A asi takto, no. Ne. Tak, hore poď. Takže urobíme to ináč, hej. Dám tu timelapse, lebo to vidím, že to bude na dlho. Čiže tento bogán, keď zrobím, tak bude super. To budeme mať dokončený, to je to bazénik. A potom uvidím, čo ďalej. Čiže ja zoberiem potrebné veci. A thank you.
nastal menší problém. Tu zrobím strich, kým sa vstane a dostanem. Ale ne. Urobím tu strich, hej. Tu máš. Hovado. No. To vám pustím zase timelapse. A ideme stavať mostík. No, mostík využijem. No, to boga. Tak, a máme to. Tobogán je hotový. Čiže ešte dáme vodu a už to bude. Si zoberieme naše vedierko a ideme dať do vodu. Fú, no tak ako vám poviem, že toto bolo niečo riadne. Fú, aké ste, no. Aj ste mali, takže ste videli, ako to bolo, no. Joj. Ale ešte nie som si nome musel postaviť. Ale ne. Tu? Ne. Tu. Ne? A ešte jednu vodu. Ej. Ne. Potom ešte raz. Dobre, a ešte raz. Tak, posledná. Ej, máme to. A slávnostne sa na ňom aj spustíme.
To musí byť. Ale by mi dal epicky aj. Takto lopata. Čo tak, lopata. Tak. Skra. Péom. Ideme. Juhu. Parada. Už nedalo páčiť celkom. Tu som dal toto na to, že keď tu zídeme dole, tak sa ešte prejdeme. Á, akurát. No, paráda. Presne toto je ono. Ježiš, toto tu nechcem mať ani nápad. Jdeme si pokrompač, toto tu nesmie byť. Toto je škaredé. Nie železne, nie je železne, tu môže ešte ostať. Kamene máme zatiaľ. Poď, peš, tu som sa hral s kostľucami. Som ich dajak musel dostať hetky. To som si musel rozbiť, no. To nebolo moc dobre. Ale nevadí, si to opravíme. No, ešte čo, opravíme si to aj teraz. Nech to máme všetko. Sklo máme, to je v pohode. Tak. Toto, toto. Iba sekerku si zoberieme na nejaké drevko. Bo tam drevo jedno potrebujem, takže zoberieme stadiaľ, rovno tu mám strom. Aj tu máme dačo. Ale nie, tu necháme na pokoji. Už máme riadny bazén. Len problém je, že ja tu nemám strom, ja som všetky vybrakoval už na ten dom. Mo ten dom budeme požierať stromu. Dobre, to stačí jedno. Proste krásne. Mne to páči, to je krásne. Taký rovnomerný. Pekné. Akože musíte uznať, že toto je niečo. Akože aspoň pre mňa je to pohľad. Ja nie som v Minecrafte extra dobrý, čiže toto je pre mňa dosť, čo som zrobil. No. Takže tak. Dobre. Tak. A skla. Paráda. Super. Takže. Tu by som povedal, že bol by mohol byť aj koniec videjka. Čiže bazén máme hotový. Presne na 3 časti, jak som predpokladal. Takže máme hotový bazén, tobogán, všetko. Jo, to je krásne. Čiže ak sa mi podarí, tak ešte na koniec, teraz, neviem, možno teraz, zahodí časť, kedy, jak to vyzeralo na začiatku, no, tak uvidíme. No, ale. Ja to zrobím strih, že odkopem tak do kruhu, že by z toho bol ako vidno bazén, a potom uvidíme, čo ďalej, takže tu urobím strih. Takže, zatiaľ sa majte, nie, počkaj, čo sa, nie. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite zanechať like, a ak je to takto nový, tak nezabudnite dať odber, tak. Zatiaľ sa majte. Ja sa zatiaľ radšej skriem. Tak. Zatiaľ sa majte. Ani nápad nehovor, že teraz mi sekneš. No, veď preto. Však ja to tam striniem, to je v pohode.